Myslím, že na žiadnu inú surovinu sa po každej zime tak veľmi neteším ako na zelený, voňavý medvedí cesnak. Ak ho máte tiež radi, dúfam, že toto video vás inšpiruje, aby ste si z neho pripravili nielen pesto, čipsy, koláče alebo polievky či nejaké nátierky, ale túto sezónu skúsili aj niečo nové. Napríklad jednoduché a rýchle domáce ňoky s medvedím cesnakom. Postačí vám na to jedna viazanička, z ktorej polovica ide do cesta a polovica do panvíce, takže medvedí cesnak je v tomto recepte vo vnútri aj vonku. Omáčku vôbec nebudete potrebovať práve vďaka tomu, že táto bylinka je nádherne aromatická. Postačí len zahŕsť sušených paradajok a trochu vody. Poďme na to. Potrebujeme viazaničku medvedieho cesnaku, 600 g zemiakov, 150 g pšeničnej múky semola, soľ, jedno vajce, 2 lyžice oleja a zahŕsť sušených paradajok. Celý zoznam je v recepte pod videom a všetko nakúpite v jeme plnochutných potravinách. Zemiaky v šupke vložíme do hrnca s vodou a varíme do zmäknutia v závislosti od veľkosti zemiakov. Po dovarení ich nechajte vychladnúť len natoľko, aby už nepálili a dalo sa s nimi manipulovať. Ošupte a postrúhajte ich najemno, kým sú ešte teplé. Ak ich uvaríte v predstihu alebo necháte vychladnúť, budete potrebovať do cesta omnoho viac múky. Apropos múka, testoval som hladkú aj polohrubú a recept fungoval. Najlepšie ňoky však pripravíte z talianskej semoli alebo semoliny. Táto biomúka je od talianskeho Mulino Marino, mletá na mlyne z prírodného kameňa. Múku aj so štipkou soli pridáme k postrúhaným zemiakom. Voňavý medvedí cesnak, tento som nenazbieral ja, je od Erika Valentoviča a zohnal som ho v jeme. Najprv dôkladne umieme. Všetky listy posekáme celkom nadrobno. Môžete ho aj rozmixovať, ale cesto tým úplne zafarbíte a prídete o farebný kontrast. Žlté ňoky so zelenými kúskami vyzerajú aj chutia lepšie. Posekané listy rozdelíme na polovice a jednu z nich zmiešame s rozšľahaným vajíčkom a potom zapracujeme k osoleným zemiakom s múkou. Vďaka tomu listky nebudú pri krájaní či valkaní cesta odpadávať. Suroviny spojíme ľahkým a rýchlym zmiešaním, zbytočne nemiesime, stačí len všetko spojiť. Hotové cesto môžeme odložiť do chladničky alebo s ním pracovať ihneď. Na pomúčenej doske tvarujeme valčeky s hrúbkou 2 až 3 cm, ktoré potom rovnomerne pokrájame na ňoky s rovnakou šírkou a pomúčime. Postup opakujeme, až kým nespotrebujeme cesto. Pomúčené ňoky vložíme do hrnca s vriacou a osolenou vodou. Varíme približne 3 minúty, respektíve podľa veľkosti. Najskôr ňoky vyplávajú na povrch a potom získajú na objeme. Medzi tým pripravíme základ na krátke opečenie. Vybral som moje obľúbené sušené paradajky Olivery z remeselnej spoločnosti z Piemontu. Stačí zahŕsť nadrobno pokrájať, pridať do panvice s olivovým olejom spolu s druhou polovicou vopred nasekaného medvedieho cesnaku a veľmi krátko opiecť. Potom ihneď podliať naberačkou vriacej vody z hrnca, v ktorom sa varia ňoky a nechať čiastočne zredukovať. Uvarené ňoky scedíme a pridáme do základu v panvici. Krátko opekáme, kým ňoky nezískajú zlatistú farbu a zbytočne nemiešame. Obsahom panvice skôr nadhadzujeme alebo cestoviny podberáme, tak aby sa rovnomerne opiekli, získali ešte krajšiu farbu a jemnú kôrku. Čerstvá chuť medvedieho cesnaku prešpikuje ňoky zvnútra aj zvonka. Sušené paradajky zas uvoľnia arómu do celého základu v panvici a čiastočne jedlo aj osolia. Ak pridáte k hotovej porcii parmezán, vytvoríte syté hlavné jedlo. Inak môžete aj bez opekania ňoky použiť v menšom množstve ako prílohu. V jednoduchosti je krása. Ľahké, ale pritom prúdko jedlé. Určite budete spokojní. Semolina je pre ňoky ideálna múka, ale pripravíte ich aj z hladkej alebo dokonca polohrubej múky, len to množstvo sa môže trochu líšiť. Koľko jej budete potrebovať, závisí aj od toho, aké zemiaky použijete. A pokiaľ toto sledujete mimo sezóny medvedieho cesnaku, použite čerstvý posekaný špenát a pridajte pažitku. Všetky suroviny na recept, ktorý nájdete opäť v písanej forme dole pod videom, kúpite v jeme plnochutných potravinách. Treba si variť. Prajem veľa inšpirácie.